Občan našej obce, študent maturitného ročníka gymnázia Juraja Hronca v Bratislave Filip Čermák bol v uplynulých dňoch ocenený ministrom školstva Petrom Plavčanom za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na medzinárodnej chemickej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Ocenenie od ministra dostal Filip v tomto roku už po tretí raz. V uplynulých rokoch to bolo za reprezentáciu Slovenska na olympiáde Európskej únie v prírodných vedách, kde získal striebornú medailu, a reprezentáciu Slovenska na medzinárodnej olympiáde mladých vedcov, kde získal bronz. Od detstva sa intenzívne zaujíma o prírodné vedy, chémiu, fyziku, matematiku a geografiu, zapája sa do olympiád a súťaží. K dosiahnutým úspechom mu blahoželáme a dúfame, že bude Slovensko rovnako úspešne reprezentovať aj v budúcnosti.